Prosím. Káva. Už vieš, čo ti chcem povedať? Nie, to neviem. Nemôžeš byť na svoju matku taký tvrdý. Andrea, nechcem s tebou o týchto veciach hovoriť. Je mi to nepríjemné. Ale chcem, aby si vedela, že ja som s tým nezačal. Vyhodila ma. Lenže teraz ju to veľmi trápi, Ivo. A ak svoju matku poznáš, musíš vedieť, že ona prvý krok k udobreniu neurobí. To čaká na teba. Prečo si tú kávu nevypiješ? Vychladni. Musíš to byť ty, kto urobí prvý krok. Je dole v hale. Ivo je v hale? Iba pani. Je sama? Až sa zobudí, tak ma zabije. Uvidíš. Až sa zobudí, už tu nebudeš. Preberie sa a nebude mať ani tušenie, čo sa tu stalo. Dobre, pomôž mi s tým. Čo to robíš? Rozhádžeme to tu. Musí to tu vyzerať divoko, no nie? Tak rýchlo, vyzleď sa. Ľahni si k nemu do postele a nech to vyzerá dôveryhodné. Eh? Ja bežím. Každú chvíľu musí prísť. Čau. Čau. Vieš, čo by mi pomohlo? Zajdi za ním. Áno, povedz mu, že sme sa rozprávali, že ma to všetko mrzí a že chcem, aby prišiel. Urobila by si to? Áno, no jasné, áno. Povedz mu to, prosím. Dobre. Veď aj tak si sa k nemu teraz chystala. Tak hoď. Ahoj. Už som tu. Všetko je inak. Pomilovali sme sa a Ivo zaspal. Asi to pre teba nie je jednoduché. Možno s ním chceš hovoriť. Mám ho zobudiť. Zdá sa, že nie. Zavri za sebou dvere, prosím ťa. Milagros. Nehnevaj sa, že ti chcem radiť, ale prestaň zo seba robiť blázna. Ivo nebude brať dievča ako si ty nikdy vážne. Počkaj, ak ťa to poteší, vieš, čo hovorím? Že si skvelá v posteli. Takže o chlapov nebudeš mať núdzu. Ahoj, Pablo. Vyšlo nám to. Teraz je rad na tebe. Výborné, Andrea, výborné. Jasné, o zvyšok sa postarám ja. Neboj sa. Tak čo? Dokonalý úspech. Réžia. Nemôžem ťa nechať v tomto stave samú. Určite neplačeš len tak. Povedz mi, čo sa stalo? Nič. To mi nehovor, čo sa stalo? Nič sa nestalo, Pablo, naozaj. Skočím po Glóriu. Nie, nechcem, aby si niekoho volal. Je 1 hodina ráno, si celá premočená, už si mala spať. Čo sa stalo? Už je 1. Áno, už je 1. Áno. Neuvedomila som si, že chodím tak dlho. Ty si sa prechádzala v tomto dažde? Nie. Nechaj ma, nedotýkaj sa. Vysvetli mi to, prosím ťa. Čo sa deje? Čo sa deje? Chcem ísť preč. Počkaj, v tomto stave nemôžeš nikam ísť. Pusť ma, Pablo, musím odísť. Pusť ma. Upokoj sa, Milagros, upokoj sa. Neblázni. Nemôžeš nikam ísť v tomto dažde. Veď ochorieš. Urobíme to takto. Prezliečieš sa a ja ťa odveziem autom. Nie, zobudila by som dievčatá a to nechcem. Nikoho nezobudíš. Dám ti Marinine šaty. Pôjdeme ku mne, oblečieš si jej šaty a ja ťa odveziem, kam budeš chcieť. Áno? Poď. Je tam, kde si ho chcela mať.
Nie som rád, že si ma do toho zatiahla. Nie si rád, že si mi mohol pomôcť. Menej si pre mňa ani urobiť nemohol. Nech je to ako chce, mne sa to nepáči. Ale to, že ti Federico odpustí, sa ti páčiť bude. A to ja dosiahnem pod podmienkou, že budeš pekne mlčať o tom, čo si tu dnes v noci videl. Ty si ale zvrátená. Preto spolu tak vychádzame, ťuťu. Ťuťu, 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 ťuťu. Čo urobíš s Ivom? S Ivom? Áno. Nič. Ja mám iba veľmi rada. Naozaj. Poďme. Ďakujem za to oblečenie. Nie. Naozaj. Nie, nemusíš mi ďakovať. Kam ťa mám odviesť? Neviem. Niekam ťa odviesť musím, nenechám ťa na ulici. Chcem zmiznúť na inú planétu. Mám len auto, nie raketu. Vezmem ťa do nejakého hotela, chceš? Tam budeš mať pokoj, nie, budeš nie, v bezpečí. Nie, to nechcem, nie. A zajtra uvidíš. Nie, určite nie, a navyše už... Myslím si, že už viem, kam pôjdem. Kam? Počkaj. Prečo sa vyzúvaš? Musím si niečo zobrať z izby. Nechoď tam, zobudíš dievčatá. Budem opatrná, pôjdem po špičkách, len si vezmem knihy. Knihy? Manuel, tomu nebudete veriť, tomu nebudete veriť. Čo sa deje, sestra? Ani vo sne by vám nenapadlo, od čo môžete by ste... Môžete sa upokojiť? Nie, nemôžem, stalo sa niečo neuveriteľné. To už naozaj stačí, no. Sestra Katarína, sú dve chvíle v priebehu dňa, keď ma nemáte vyrušovať. Keď sa modlím a keď raňajkujem čerstvé pečivo, no. Ja viem, otče, ale tentokrát sa stalo... Prosím vás, sestra, upokojte sa. Nesmiete behať, nerobí vám to dobre. Sadnite si. Povedzte mi, o čo vlastne ide? Ide o kláštor, otče. Výborne, to je už lepšie. A čo je s kláštorom? Poviem to veľmi pokojne, otče. Dobre. Je to hrôza. Ale čo? Nebuďte nervózni, len pokoj. Tak mi už konečne povedzte, čo sa stalo. Radšej sa na to poďte pozrieť sám. Ideme. Prečo tak utekáme? Nepýtajte sa a poďte so mnou. Niekto ukradol oltárne sukne. Ale nie, o to sa nebojte. Milí, pozrite. Prosím. Ďakujem. Tu je to pán Pablo, nech sa páči. Prosím, kávička, tak. Elina. Ahoj. Poď sem. Poď sem. Oh, prečo taký zhon, varí horí? Kde je, milý? No, ale mladý pán, to by ste mali predsa vedieť vy. Ona tu nespala. Ako to, že tu nespala? Nemôžete byť taký bezstarostný. Prečo? Ako sa môžete pýtať? Prečo? Vy si pokojne prídete ráno sem a ju necháte vo svojom byte. A čo? Niečo, ale koho ste tam nechali, pretože Mili nie je žiadna vec. Mili je človek. Má meno, preukaz totožnosti Lina, a tak príšerne, ďalej. Lina, príšerne, ma bolí hlava, vôbec ti nerozumiem. Vysvetli mi, o čom hovoríš. Ale nerobte sa, pane, dobre viete, o čom hovorím. Stavím sa, že ste si užívali ako nikdy, čo? Ospravedlňte ma. Čo ti je? Čo? Deje sa niečo? Áno. Nič nechápem. Utekaj. Odnes to dolu. Choď. Pán Pablo,
Áno. Tieto šaty som našla dnes ráno pri vašej posteli. Mám ich dať do skrine k šatám vašej ženy? Áno, buď taká dobrá. Ako si si mohla dovoliť vziať milé šaty, ty? Čo? Vermi, bolo to nedorozumenie. Nedorozumenie? Zariadil som, aby ste mali včera v noci dom pre seba. Pre seba som ho mal, ale Vicky tu nebola. Nevedel som, že ide za mnou do kina. Keď ste dávali dokopy plán, mali ste to poistiť. Nič sa ne...